si tanečné drevo, že si to v živote nerobil, ak sa ti to páči, tak to proste skús. Neodídeš s tým, že si sa dnes nenaučil nič, ale že odídeš s dobrým pocitom a s radosťou vo svojom srdci, že máš niečo nové. Nový štýl tanca, nové choreografie, nové zážitky, nové skúsenosti, noví priatelia. Pustí sa ti hudba, tancuješ, nemyslíš na nič iné. They're talking white Russian. Talking out my back onto my face, they say nothing. Stand up in the box, keep a firm, steady stance.